antické zeminy florenské etnika. Chcete sa ocitnúť v inej dobe a v inej kultúre? Prežívať intenzívne emócie, objavovať exotické pocity? Intenzívne tóny, ktoré nás obklopujú, presvedčivé odtiene farieb s mramorovým a perleťovým vzhľadom v nás vzbudzujú túžbu po iných dobách a kultúrach. S dekoráciou antické zeminy florenské etnika si ľahko predstavíte priestory, po ktorých túžite. Pre vytvorenie dekorácie potrebujeme podkladový náter, tonery a hotový základ. Etnika je ponúkaná v 6 farebných skupinách. Etnický bronz, renesančné zlato, antické zlato, jednoduchá červená antické striebro a flámska meď. Dekorácia sa môže vytvárať ako so štetcom, tak i kombináciou štetca a špeciálneho hladidka Candis. Etnika sa dá nanášať na biely podkladový náter, avšak aby sme celkom vyjadrili skryté vlastnosti dekorácie a šetrili materiálom, odporúčame použiť vytonovaný podkladový náter. Sú možné nasledujúce kombinácie. Etnický bronz a flámska meď so základom s tonerom číslo 44, antické zlato a antické striebro s tonerom 36, renesančné zlato s tonerom 38 a jednoduchá červená s tonerom 43. Ako príklad zvolíme variantu etnika renesančné zlato. Sfarbíme podkladový náter s tonerom číslo 38 a dôkladne zamiešame. Nanesieme dve vrstvy vytonovaného základného náteru zriedeného 20 až 30% vody. Štetcom nanášame produkt a vytvárame dekoráciu, ktorú v zápätí za vlhka rozotierame hladidkom. Šikovný dekorátor dokáže vytvoriť dokonalý dekoračný efekt. Hladidko držíme v uhle asi 30 stupňov k povrchu a vyvíjame rovnomerný tlak. Prebytočný materiál zo stierky priebežne odstraňujeme handrou. Pokiaľ nechcete používať stierku, môžete získať veľmi pekný dekoračný efekt iba štetcom. V tomto prípade dekoráciu vytvárame krížovými a oblými ťahmi. Pokiaľ chcete vytvoriť efekt renesančné zlato s tonerom číslo 41, naneste dve vrstvy sfarbeného podkladového náteru zriedeného 20 až 30% vody. Pridajte toner číslo 41 do základu a dôkladne premiešajte. Ako v predchádzajúcom prípade, produkt nanášajte štetcom a následne vyhladzujte stierkou.